Tentoraz máme pre vás prieskum o tom, ako Slováci veria či neveria novým šéfom prokuratúry a polície. Hlavnou témou bude ale samozrejme spor o budúcnosť vlády. Naozaj sa nedá takto ďalej fungovať. Koalícia v priamom prenose predlžuje svoju agóniu. V dueli sa stretnú šéf Hlasu Peter Pellegrini a predseda SAS Richard Sulík. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.